Dobre, 3, 4. Piešťanský park, les, tu šumí, hučí buráca. Darius mi povedal, že potrebuje malý runout, čiže výbeh, tak samozrejme, že aj išiel, predsa len sme spolu celý deň a tu sa máme stretnúť. Hi, Victor. Hi, Darius. Koza! You got the goat! Yeah, it's been a hard day's night and I've been working like a dog. Where? Let it be, Victor. Yes, but when? Yesterday. How? I saw her standing there. But how? All you need is love. Oh, I see. What's her name? Jude. Hi, Jude. She loves you. Uh-huh. I definitely read books about how films work. Samozrejme, že som sa venoval literatúre, čítal som si všetko o filmoch, pretože je to nutné, treba ovládať tú technickú stránku. Rovnako som chcel ísť na filmovú školu, ale nikdy sa to nestalo. V mladosti sa môže filmárom stať, že chcú byť veľmi originálni a na druhej strane si povedia, že chcem byť ako Godard, čo je samo o sebe absurdné, pretože Godard sám chcel byť originálny a tým pádom, keď ho budete nasledovať, tak vy už originálni nebudete. Čo sa týka techniky, tak tá má jednoznačne slúžiť príbehu. A beriem to ako svojím spôsobom požehnanie, že teraz mám 36 rokov a nejde mi až tak veľmi o to, aby som urobil nejaký ohromný dojem, ale skôr mi ide o to, aby som to urobil správne, aby som proste poslúžil príbehu a postavám. It is the wolf or werewolf? Hello? No. Dobrý. It wasn't the werewolf, it was only a mushroom man. A že to nebol vlkodlak, ale že to bol hubý muž. Mediálnej výchove, ako zvyšné využiť mediálnej gramotnosti, ktorý si pre nás pripravila pani Nataša Slavíková, ktorá je generálna riaditeľka sekcie médií, audiovízie a autorského práva na Ministerstve kultúry. Je dôležité si pripomenúť kontext toho, že média a audiovízia sú zodpovedné za formovanie predstav, nielen informovania o nich, hodnotových systémov, kultúrnej identity, ba dokonca reči nielen vizuálnej a symbolickej, ale aj verbálnej, ktorú ľudia používajú na to, aby chápali seba a svoje miesto v našom živote. Celý tento materiál nájdete na webovej stránke Ministerstva kultúry. Je preložený od slova do slova, dávam vám do pozornosti a takisto je na stránke Rady Európy. Nastrážili sme kozu ako návnadu na vlkodlaka. Teraz už len čakať. Darius! Darius, are you okay? I was this close. Darius, you are blooding. It's nothing, but I got him. This is the blood of the legendary werewolf Piešťany on your knife. I scratched him, but then he got me and ran away. Teraz už nie je naozaj nikde bezpečno. Jediným bezpečným miestom sa naozaj stávajú kinosály. Kinosály preto, lebo film sa premieta na strieborné plátno a vlkodlaci sú na striebro alergickí.